Generál a politik Jozef Viktorín vo svojom novom komentári ostro kritizuje hodnoty a postoje liberálnych strán, ako je progresívne Slovensko. Vo svojom vyjadrení zdôrazňuje význam života, rodiny a viery ako základných pilierov slovenskej spoločnosti a varuje pred liberálnymi ideológiami. Je nad slnko jasnejšie, že celé PS, vrátanie ich poslankyň a poslancov nepochopili a nepochopia. Právo na život je právom každého žijúceho tvora. Aj toho, ktorý čaká na čoskorý príchod na svet. Nikto nemá právo rozhodovať, kto bude žiť, koľko a hlavne prečo. Jednoducho sme tu preto, aby sme žili. Tí, ktorí rozhodovali, kto bude žiť a kto nie a vykonávali rôzne pokusy na živých, sú chvala Bohu v zabudnutí a v histórii. Zabudnutí, ale uloženie v pamäti národov. Dnes už len diskusia, či žiť, respektíve nežiť, je sama o sebe absolútne postavená na hlavu. Od samotného úvodu. Už len pripustenie takejto diskusie nie je správna cesta. Je to zlý krok. My Slováci vieme, kam patríme, vieme, čo pre nás znamená rodina a hlavne máme svoju vieru, ktorú cez generácie uchovávame. A aj tá nás formuje máme to, čo už dnes, bohužiaľ, nerozoznajú ani v KDH, ktoré sa vzdialilo vlastným ideám. Tak čo potom máme očakávať od PS a iných liberálnych strán? Tých, ktorých politika je postavená práve proti tejto základnej filozofii, ktorá je ľudstvu daná od nepamäti. Preto život, viera a rodina sú piliere našej spoločnosti, ktorá tvorí naše spoločenstvo a je zárukou že aj do budúcnosti ako národ prežijeme. Nerozvráťme svoje základné kamene súdržnosti, naše znaky spoločnej identity, progresívno-liberálnym šialenstvom, ktoré svojim pohľadom na svet potiera to, čo je prirodzene dané, napísal Viktorín. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej Strednej Európy na jednom mieste.